opens a transparent trading room cutting EU red tape. Europe needs reform. Hoci je 21. storočie a človek by mal pocit, že v Európskej únii neexistuje, že by mladý človek skončil školu bez toho, že by mal zručnosti, že by vedel čítať a písať. Situácia je iná. Ešte príliš veľa mladých ľudí predčasne končí školu bez potrebných zručností. Na druhej strane máme tiež aj kopec dospelých, ktorí nemajú potrebné zručnosti pre 21. storočie, ktorí nevedia pracovať s počítačom napríklad. A preto som veľmi rada, že tejto téme sa intenzívne venujeme na pôde Európskeho parlamentu a že vznikla záruka zručnosti. To znamená, že keď táto záruka začne platiť, začne fungovať v členských štátoch, títo ľudia, ktorí nemajú potrebné zručnosti na zamestnanie sa, prejdú viacerými stupňami od toho, že najprv sa urobí analýza toho, čo majú aké zručnosti, čo vedia. Potom sa im ponúkne, čo by sa nové mohli naučiť. A tretie štádium je, že dostanú certifikát o tom, že získali nové zručnosti, aby sa mohli zamestnať. Je dôležité, aby v tomto procese boli zapojené nielen verejné inštitúcie, ministerstva, ale aj rôzne mimovládne organizácie, ktoré majú konkrétne skúsenosti, ako ponúkať a ako ľuďom zabezpečovať to druhošancové vzdelávanie. Spomeniem napríklad veľmi pekný projekt Každá firma potrebuje svojho autistu, čiže je to projekt, ktorý je zameraný na ľudí s autizmom a vlastne školí ich v tom, ako napríklad upratovať alebo školí ich v ďalších zručnostiach. A títo ľudia pod vedením mentorov, zamestnávateľia pod vedením mentorov, dajú sa dokopy a vlastne vznikajú nové pracovné miesta a títo ľudia môžu naplno fungovať a pracovať v našej spoločnosti. Som rada, že aj finančné prostriedky na toto druhošancové vzdelávanie Európska únia dáva k dispozícii, je ale však na nás, ako ich využijeme a ja dúfam, že ich využijeme správne tak, aby reálne ľudia dostali druhú šancu na vzdelanie, aby sa mohli zamestnať.